Už po 7-krát zavítala prvá dáma Slovenskej republiky Silvia Gašparovičová medzi krajanov do Budapešti. Okrem účasti na niekoľkých podujatiach si z návštevy odniesla aj významné ocenenie, pamätnú medailu Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Za významné zásluhy v prospech slovenského zahraničia a osobitne v prospech zahraničných Slovákov ju prezidentovej manželke udelil predseda úradu Milan Vetrák. A ja by som za úrad chcel oceniť tieto 3 osoby, ktoré sa významným spôsobom zaslúžili a aj v budúcnosti majú veľký elán a chuť sa zaslúžiť o zachovanie tej národnej hrdosti, národného povedomia u Slovákov. By som ich rád ocenil pamätnou medailou úradu, čo je najväčšie ocenenie, aké úrad vie odovzdať iným ľuďom za to, že sa zaslúžili za zachovanie národného povedomia a tej národnej hrdosti v nás. Úrad pamätnou medailou ocenil aj veľvyslanca Slovenskej republiky v Maďarsku Petra Vajsa a predsedníčku Zväzu Slovákov v Maďarsku Ruženu Ededovú Baránekovú. Podľa slov predsedu úradu je práve kultúrne dedičstvo prameňom národnej hrdosti a jeho zachovávanie si vyžaduje silné osobnosti. Preto sa úrad rozhodol oceniť 3 osobnosti, ktoré výrazným spôsobom pomáhajú zachovávať a udržiavať kultúrne dedičstvo Slovákov v zahraničí práve na pôde veľvyslanectva Slovenskej republiky v Maďarsku.